Témou dnešnej lekcie bude textové pole a Markdown. Markdown to je značkovací jazyk, s ktorým ste sa stretli, ak pracujete s GitHubom. Tento značkovací jazyk slúži na úpravu jednoduchého textu, ktorý sa následne prevedie najčastejšie na formát HTML. Tu máme značky, ktoré sa používajú. Keď použijeme rovná sa, to nám vytvorí veľký nadpis H1. Keď použijeme hviezdičku, tak dostaneme neočíslovaný zoznam. Odkaz vytvoríme nasledujúcou syntaxou. Do hranatých zatvoriek dáme to, na čo má užívateľ kliknúť, a adresa, na ktorú sa dostane, tá sa dáva do okrúhlych zatvoriek. Vrátime sa späť na naše sveltové ihrisko. Textové pole sa správa vo svelte podobne ako textový vstup. Použijeme tu viazanie na hodnotu. Ak viažeme hodnotu na hodnotu, tak môžeme použiť skratku. Stačí použiť iba takúto syntax. Importujeme tu knižnicu market. To je funkcia, ktorú použijeme na výpis textu. Tu máme ten markdown. A keď si to posuniem nižšie, tak tuto máme tento reťazec prevedený vďaka volaniu tej funkcie na ten reťazec do HTML. Vidíme, že jedna hviezdička nám dá šikmé písmo, dve hviezdičky nám dajú tučné písmo. Tu máme štýl pre textovú oblasť, textové pole. Môžem to znížiť na 40 pixelov, aby som to nemusel posúvať. Keď vynecháme zamínač HTML, tak vidíme, že nám to vytvorí z toho reťazca odstavec, šikmé písmo, to je značka M, potom tučné písmo, to je značka Strong. Vrátim tam späť zavínač HTML. Zatiaľ ten tok dát, ako už vieme, je jednostranný. Zo skriptu do HTML, keď sem začnem niečo písať, sa mi to boli veľké písmená, tak nič sa nedeje. Musím to, ten tok dát urobiť obojsmerným. No a to urobím pomocou bind hodnota. Ako bolo povedané, môžeme túto časť vynechať. Vyskúšame si, či to funguje teraz. Rovná sa, keď dám takto, tak mi neurobí z toho to počiarknutie, pretože to musí byť na novom riadku. Takže dám Enter. A teraz, keď dám rovná sa, vidíme, že mám H1 text. Keď tam dám obyčajnú minusku, tak je to menšia veľkosť. Zmeníme to na tú skratku. Vynecháme túto časť. No a čo si ešte môžeme urobiť? Vyskúšame tu pridať ten neočíslovaný zoznam. Takže dáme hviezdičku, medzeru a dáme Yetiho. Keď sa na to pozrieme, vidíme, že sa tu objavila bodka.